Námestie svätého Petra vo Vatikáne zaplavili olivové vetvičky a palmové listy. Pápež František tam celebroval svoju prvú omšu na Kvetnú nedeľu a opäť ukázal spontánnosť, na ktorú si ťažko zvykajú jeho bodyguardi. Vyskočil z papamobilu, objímal sa s veriacimi a vrúcne boskával deti. 250 000 ľudí zaplavilo námestie svätého Petra vo Vatikáne. Každý túžil byť v prítomnosti nového pápeža a na začiatku slávnosti Veľkého alebo Svätého týždňa. Prvé slovo, ktoré vám chcem povedať, je radosť. Muži ani ženy nemôžu byť smutní. Kresťanstvo nemôže byť nikdy smutné. František povzbudzoval ľudí, aby boli skromní a srdcom mladí. Svoju otvorenosť a ľahkosť dal najavo aj uvoľneným slovníkom, keď sa často odpútal od pripraveného textu a vlastnými slovami hovoril k veriacím. Moja stará mama raz povedala, chamtivosť po peniazoch, moci, korupcii či kriminalita je neľudská a nevytvára žiadne hodnoty. Na záver dvojhodinovej omši pápež jazdil medzi veriacimi v papamobile, ktorý často zastavoval. Spontánny František posielal bodyguardov k ľuďom, aby mu podávali deti a približoval sa tesne k zábradliam, aby pozdravil veriacich. Takéto prejavy dôvernosti boli doteraz u pápežov nevídané a František ich stále častejšie dáva najavo. Jakub Laca, televízia Markíza.